No, tak ja ti budem ukazovať s rukami, rozumíš? A ty budeš špevať, hej? No, otrasné, to skáž mi, tu už byl superstar, toto ukázám. A čo? Toto nemôžeš tak byť obliečená jak piča, toto nie. To dešme do piči. To musíš je umieť normálne. Mne z tebe poraží, ty buď ticho, ja tu vedúci, ja še postavím, a si takú príjebem, že si pojem vypadne. Tako zmizni. A idem. Neznám vám povedať. No ja tu prišiel, jak bol. Ja som prišiel len tak poukaz. Za co si? No ja som prišiel, ale tak máš jak to. Autobus musím zaplatiť. Pridávky na deti. To nie je tak, že tu chodiť. Ja musím mať veľké výdavky, možnáš. Hej, a za to šim donesol 3 mandarinky iba. Znaš, čo to bolo? Celý ten žec, mandarinky ty, že šim donesol. Keby ja som bále šim donesol, a ty nie. 3 mandarinky ti je dosť. Chceme najebať do piči. Nie. Na obsah by som chcel aj, keby šim donesol kiwi aspoň, alebo taký a čo. Alebo aj lesnú smes, to je jedno. To není jedno. Nesnažme sa dráha. A ja nemám penieži. Sluchaj me, požiči mi 20 eur. No a znáte, vystudoval som základnú školu, 9-ročné plus 2. Vecka som išiel na strednú školu, kde som sa učil za kuchára. Dobre som varil. No to tie pyroly to boli fajné. To by ste sa bedali. A vecka som išiel na vysokú školu umeleckých útvarov. Toto ti utojí búvať. Ja nezarobíš nič, tak ja ti nedám ani pucha. Ani pamätaj, nič si nedám, no keď ty nezarobíš peniazy, ja ti nedám nič. Tak, a idem na pivo, čo budem šediť. Ty stať. Pripanec ty. Čiže to je čo tak šmeti do piči. Korunu. A ja ti nedám nič, by si znala. A 5 korun, 5 korun ti dám. Na podpore som 6 mesiace a nič z toho nemám. Čo mám z toho ja? Keď ty mi všetko furt prepiješ. Ja ti prepijem, kde si na tebe? Ja ti idem prepijem. Ty kúkaj tu jaké kryštály, diamanty. Predávam z 20 €.